Keď prišlo z centrály hlásenie, nachádzal sa nedaleko. Podľa obsahu tiesňového hovoru však bolo jasné, že nepôjde o bežný zásah jedného policajta a tak musel počkať na Samiru. Čo tu dnes nahrávame? Dievča z kalendára Sebastian Ficek. Je to mega napínavý detektívno-krímy, thrilleroidno-hororový príbeh. Veľmi zaujímavé také prelínanie minulosti, všelijakých hriechov jednotlivých tých postav, ktoré sa tam ocitli v tom príbehu, až vlastne sa to dostane do tej prítomnosti, v ktorej tie úplne hlavné postavy momentálne žijú, ale oni musia najprv vyriešiť tú minulosť, aby sa dostali k tomu, aby si vyriešili životy teraz. Nasávala čistý vzduch a obzerala sa. V každom prípade je ešte niekto hore, skonštatovala. Na rozdiel od okolitých domov zahalených do tmy sa na poschodí svietilo. V niektorých záhradách žiarili vianočné stromčeky, okolo domu pri lesnom chodníku bola tma. Iba vo vianočne vyzdobenom okne plápolala do tretiny zhorená valcová sviečka. Musím povedať, že toto bolo prvýkrát takýto žáner a nahrávalo sa mi to nesmierne vynikajúco, pretože ma to bavilo od jednej kapitoly k druhej a až k tomu finále, ktoré bolo nesmierne zaujímavé. Pozri, ukázala Samira na zem. Množstvo stôp, len zľahka pokrytých čerstvým snehom, nasvedčovalo, že nedávno prešlo po chodníku viacero osôb. Niektoré stopy určite patrili Valentine Rogalovej, mladej žene, ktorá zavolala na tiesňovú linku pod zámienkou, že si chce objednať pizzu. Hlavná postava, adoptívna matka malej Almy, sa volá Olivia a je to vlastne pani psychologička, ktorá potrebuje sa dopátrať k skutočnej matke svojej adoptívnej céry, pretože tá jej dcéra trpí momentálne chorobou a potrebovala by od niekoho z tých naozajstných predkov pokrvných, potrebovala by vlastne pomoc alebo nejakú injekciu vo forme pomoci, pretože by jej to mohlo pomôcť vyriešiť ten zdravotný problém. Ona pátra po tých predkoch svojej dcéry adoptívnej, ale veľmi sa jej nedarí a vlastne sa dostane až k takému neuveriteľnému príbehu z minulosti, ale potom sa to celé asi možno aj tým pádom vyrieši. Pohybový senzor aktivoval svetlo nad vchodovými dverami na zadnej strane domu. Na ich sklenenej výplni bolo zvnútra niečo načmárané čiernym popisovačom. Žmúrili na to a snažili sa to rozlúštiť. Čudné, poznamenala Samira. Štrachnic prikývol. Vyzerá to ako značka. Dostávame sa tam k takým bizarným situáciám, ktoré sa diali v živote tej skutočnej matky, tej malej Almy. A tie sú veľmi bizarné, lebo tie sa ocitnú za života, keď ona bola v internátnej škole a tam bola jedna taká postava, pani riaditeľka, ktorá im robila veľmi bizarné veci, až by som povedala hororové. Vchodové dvere boli pootvorené. Štrachnic ich opatrne potlačil. So slabým zavrzganím sa otvorili do tmavej stiesnenej chodby.